Fan. Dobrý večer pri počúvaní Fan Rádia. Opäť vítame nie len všetkých úchylákov, ale všetkých, ktorí sa chcú hlavne baviť. Tak ako sme už minulý týždeň avizovali, dnes sa v rámci Kefanu bude hovoriť o orgazme ako takom. Úderná štvorica v zložení inžinier Vagimír. Dobrý večer. Dobrý večer, prajem. Docent Hormón. Hello, čaute. A samozrejme nechýbajú ani Wonder a Milo. Prajeme ešte raz pekný večer a hlavne dobrú zábavu. Zapojiť sa do dnešnej debaty máte možnosť aj prostredníctvom e-mailu kfun@fanradio.sk, takisto cez SMS-ky, tie posielajte na číslo 0904 14 14 12 vo forme kfun, medzera a text, ale ak sa chcete so svojimi skúsenostiami podeliť priamo v éteri Fan Rádia, tak volajte na čísla 02 524 94 626 alebo 524 91 375. Samozrejme chýbať nesmie ani skvelá muzika a naša telefonistka masochistka Laura. Dobrý večer. Som masochistka Laura. A budem tu dvíhať telefóny. Tak sa nám to pomaličky, ale isto rozbieha. Momentálne už je Katka na linke. Katka, pekný večer. Ahoj, Katka, počuješ nás? Áno. Katka, odkiaľ voláš? Zo Strážskeho. Katka, vieš, o čom sa budeme dneska baviť? Áno, o orgazme. Vieš, čo to je? Počula si už o tom niečo? Od koho? Od priateľa. Od priateľa. On ti to aj asi názorne ukázal, ako to vyzerá, taký orgazmus. Ale čo sa týka teba, zažila si už orgazmus? Zažila som doposiaľ. Koľkokrát? Väčšine. Dvakrát. Dvakrát v živote? Nie, za večer. Ja dvakrát za večer, aha, tak ty si voľaká multiorgazmická, tak veľakrát za večer v úvodzovkách. A v živote, ako pri každom sexuálnom styku zažiješ orgazmus, alebo je to skôr tak zriedkavo? Doposiaľ nebol orgazmus, to som zažívala sex s mužmi. Lebo väčšinou sa starali o seba a nie o mňa. Aha, takže tí chlapi, ako by som to povedal, rýchlo sa spravili, uleteli a teba nechali tak. Robili svoju vec a tým to padlo. Takzvaného sebca. No. A orgazmus vieš dosiahnuť akým spôsobom? Iba vaginálnym spôsobom, alebo ak, čo ja viem, ten chlap sa skôr spravil, ak by ťa dorobil jazykom alebo prstami, brala by si aj taký spôsob uspokojenia? Brala by som. Brala by si. A prvý orgazmus, keď si zažila? No, to som zažila svojpomocne. Svojpomocne. Čiže chlap sa spravil, zvalil sa vedľa, začal funieť, drichmať a ty si sa musela dorobiť prstami? Áno, presne. Presne som opísal situáciu. No to je katastrofa, to je hanba na nás chlapov. No. A nesnažila si sa, máš ako stáleho partnera, alebo? Alebo máš... Teraz máš? Aj stáleho priateľa. A rozprávate sa o tom, o orgazme? Stále. A ako to on rieši, aby si do toho siahla? No, rozprávam sa o tom, aby sme to vyriešili tak, aby mne čím najviac vyhovovalo, aby som to dosiahla a čím najviac celé. A keď máš takú dlhšiu predohru, ľahšie dosiahneš orgazmus, alebo... Ľahšie, áno. Takže vyžaduješ dlhšiu predohru? Vyžadujem dlhšiu predohru a hlavne tak spontánny sex. Spontánny sex, taký živelný, myslíš? Taký bez zábran úplne. Áno, presne. A čo sa týka chlapov, snaží sa, aby oni trošku dlhšie vydržali, alebo robíš všetko, aby sa rýchlo spravili? Alebo nič nemusíš robiť, aj tak sa rýchlo spravia. Presne. Tá tretia možnosť. Tá tretia. Spravia svoju robotu, spravia a tým to padne. Koľko im to tak zhruba trvá? Ak môžeš urobiť takú štatistiku. Títo pretekári, ako by som ich nazval. Tak 15 minút. 15 minút? Fúha, tak to sú dlhí kánci. Myslel som, že 3-4 minúty. A oni 15 minút. Tak ty, potom tebe veľmi dlho trvá, kým dosiahne. Aj s predohrou, aha. Takže aj s drinkom, aj s večerou, aj tak. Áno. Aj s veľakým kinom predtým hovoríš. Takže nie si multiorgazmická, tuto akurát Majlo ukazuje, že voľaký e-mail došiel, voľaký
Alebo respektive SMS-ka. No tých SMS-ek a e-mailov naozaj prišlo už dosť. Mnohé stoja za to, napríklad takýto. Keď to robím so svojou priateľkou, tak nevystreknem. Arby píše. Ako čo nevystrekne? No, čo pivo asi? z fľaše, čo to má položené na O šampanskom zrejme písal. Hej. On si to necháva na novinky, keď má nejakú novinku. Tedy. Áno. Katka, ešte jedna otázočka. Skúšala si už niekedy zahrať ten orgazmus, aby si uspokojila toho partnera ako psychicky? Áno, zahrala som to presne do autu, ale to som bola väčšinou cez telefón. Cez telefón. A ide ti to lepšie hrať, alebo ide ti to lepšie naživo, keď to prežívaš naozaj? Aj. Viem to pekne zahrať. Keď to pekne zahrať. Nemôžeš nám zahrať teraz do telefónu taký orgazmus? Taký telefonický? Skús nám to zahrať. No, nie teraz. No teraz, akože vieš, teraz a hraj. Celé Slovansko počúva. Chcú vidieť voľaký taký orgazmus. A veľa ich si to bude robiť pri tom telefóne, ver tomu. Najmä tak skús nám to troška. A ja si to začnem. Áno. No, počúvame. Ide fúniť veľa, hej? No, fuň. Fuň rádio. Ešte. Tak to nie si v závodnej jedálni, aby ti priložili. Laura sa tu už vála na zemi, ona už má prvý orgazmus za sebou. Dobre sme ju Viac, ešte. Áno. Vedela by si tromfnúť Lauru? Skús to a my ti pošleme pekný darček. Pekný darček. Dneska tu máme nádherné erotické prádielka, čierne, biele. Čo ty na to? No? Tak ne? OK. No nie. Tak čo už. Aj tak veľmi pekne ti ďakujeme, že si nám zavolala. Nezaves telefón, zostaň na linke, nadiktuješ nám tvoju adresu a my ťa odmeníme nejakým erotickým prádielkom. Páni, chodia tu takéto zvláštne otázky na vás. Neviem, či chcete aj radiť. Chceme aj radiť. No. Chcem sa opýtať, keď som nikdy nemal sex, či je možné oddialiť môj orgazmus ejakuláciu, aby z toho malo aj dievča, s ktorým som bol niečo. Je to možné, samozrejme. Najprv musíš ísť do kúpeľne, vymastiť si to sám a potom ísť za kamarátkou, za priateľkou. Nech z toho aj... Alebo respektive môže trénovať každý večer, keď pozerá večerníček. No, toto je to najjednoduchšie. Predtým si to vyhoniť niekde. Áno. Ale snaž sa to neurobiť rýchlo, ale tak to... Ale trošku, zručne. Áno, zručne. A pritom to zadržiavať, aby si, a naťahovať to až... Ďalšia takmer zúfalá otázka. Ešte nikdy som nezažila orgazmus a to mám toho za sebou celkom dosť. Skúšala som všeličo možné a stále nič. Som zúfala. Čím to je? Môžem to zmeniť? Áno, že prídeš sem. Čo najskôr? Napríklad. A ja ti môžem povedať, že nie si sama. Na svete asi 30 až 40%, že nezažije nikdy v živote orgazmus. Takže ty asi patríš do tejto množiny. A ešte jedna otázka od Ani. Je orgazmus pri prstovaní a pri sexe rovnaký, alebo je pri sexe väčší a krajší? No, je to rôzne. Ženy zažívajú rôzne typy orgazmov, zažívajú klitoriálny, vaginálny, análny. Niektoré tvrdí, že aj pri orálnom sexe zažívajú orgazmus, tomu moc nechcem veriť, ale je to iné. Podľa mňa je to iné. Nie som žena, neviem to povedať, ale čo som štatisticky... Ja som počul, že ženy si to radi spravia sami a spravia si to akože lepšie niekedy ako chlap. Lepšie, ale sama, lebo... niektorí zase tvrdia, že pri tom sexe majú lepší pocit, lebo že tam k tomu sa pripája všeličo iné, aj to okolo to kúzlo, tie božčeky, hladkania a tak ďalej, že to je taký globálny orgazmus. No chlapi sú v tom rozdielni. Keď si to chlap urobí sám, tak určite je to lepšie, jak nejaká drevená súlož, hej? No jeden na záver, ešte taký veselý. Môj najkrajší orgazmus je, keď ma majster pohoní v robote. Čo môže byť krajšie? A niekedy sa pohoním sám. Usilovný to človek. Majster pohonič? Tak to má asi v náplni práce, že také pomocné práce. Honelník je to asi. Áno. No, každopádne vy stále môžete písať buď na kfun@fanradio.sk svoje e-maily alebo na číslo 0904 14 14 12 posielajte SMS-ky vo forme kfun, medzera a potom samotný text. No my si teraz budeme hrať a myslím, že orgazmus aj, budeme? Vy môžete hrať orgazmus, Wonder bude hrať muziku a chcel som povedať, že treba volať na tie naše čísla 02 524 94626 alebo 524 91375. Nesmieme zabudnúť samozrejme ani na ceny, ktoré vám aj dnes
v rámci Kefanu venuje Krimi Fiškál, to je najčítanejší krimi časopis na Slovensku a v najnovšom čísle prináša 13 krát áno pre telesnú lásku. Lásku odmieta skutočne iba najväčší mrzút, keby tak vedel, o čo sa ochudobňuje. My permanentne zaľúbené a tým pádom aj šťastné ženy to vieme, alebo aspoň tušíme. Milovanie z nás robí mladú a úžasne príťažlivú bytosť. A opäť budeme pokračovať aj obchodom so sexom, aj Kristina Aguilera využíva sex na obchodný účel. Dáme si aj spomienky na fašiangy, malovanie na nahé ženské telo, krásne fotky sú tam. No, nový Krimi Fiškál, to je skutočne silná káva a ten vám prináša dnešné krásne ceny. S tou Kristinou by som si aj ja rád zaobchodoval trošku. To by bol účet. Ale riadny. Na faktúru. V každom prípade by sme to skúsili na faktúru, no. Niekto by to musel už zaplatiť. Možno Fan rádio. No. Riaditeľ. Riaditeľ, ktorého postravujeme dnes večer. Hovoríme o orgazme ako takom. Áno. Páni, myslím, že vás sa pýtať, či ste zažili orgazmus, je úplne zbytočné. Ďakujeme za opýtanie. Milo sa stalo. Otázka znie, koľkokrát sa to vám podarilo počas jednej noci? Počas jednej noci. Taký rekord, čo sme robili, keď sme boli ešte mladí a pekní. Čo bolo dosť jari. Tak maximum, čo som ja dosiahol za jednu noc, to bolo myslím 12. To si dobre na to. To som bol tak vyžmýkaný potom. Ty si dosiahol 12? No, 12 a partnerka takisto. Možno. A tak zase nemusíme všetkému veriť, čo sa hovorí vo Fan rádiu, ale je to tak, ako to bol taký môj osobný rekord. Ale to sa mi raz podarilo v živote nikdy viac. A odtedy... to bolo bez držačky, alebo si pomáhal? No, tak, vieš čo, na konci už to bolo také, že som sníval o všelijakých herečkách, som sa urobil, ale bolo to dávno, bolo to veľmi dávno, teraz v súčasnosti za večer. Teraz idem radšej na kvalitu ako na kvantitu. Ja keď som mal polovicu, tak si myslím, že to bol tak strop. Hej, 6? No, myslím, že to viac by som asi nezvládol určite. Málo vajíčok ješ, alebo ja neviem, málo bielkovín. Pomaly sa ti to... Alebo slabá inšpirácia bola. No, vidíš? Tak Kristina Aguilera možno, že by ťa... Môže byť. Inšpirovala trošku viac. Že by sme jej zavolali? Majlo, ty sa nám pochvál. Ja nepoviem. Ženatý? Najviac nie. No. Najviac tajomstiev majú detektívy. Každopádne ja som chcel o tých darčekoch ešte hovoriť, teda máme nejakú spodnú bielizeň. Erotické prádielko. Čo tam je ešte? Je tam veľký vibrátorik. A kozy gumené, nádherné kozy. Á, taký vibračný krúžok. Cuckať. Vibračný krúžok, tvoj obľúbený. Áno. Na penis. Ala hormón. Na penis a na vagínu. Krásny krúžok, ktorý si dáte a vibruje vám na marhulách aj na vagíne. My už o chvíľočku sa budeme opäť spájať teda s niekým, kto nám zavolá na čísla 0252494326 alebo 52491375. Samozrejme budeme čerpať aj z vašich e-mailov a SMS-iek. E-maily na kfun@fanradio.sk, SMS-ky na číslo 0904 14 14 12 vo forme kfun, medzera a potom samotný text. Foxy nám trošku mastí brúško, že sme super a tak ďalej a rád by aj prispel. Mal som priateľku skoro 3 roky a ani raz sa neurobila vaginálne, ale orálne som ju urobil vždy. Stále neviem, kde bol problém a teraz to príde, lebo s chlapíkmi, čo ma podvádzala, mala orgazmus vždy. Keď som sa s ňou rozišiel a mal som iné dievčatá, tie som uspokojiť dokázal a hlavne tá posledná sa skoro po sexe so mnou rozplakala. Bolo to skvelé. Po toľkých rokoch sexovania som sa naučil uspokojiť partnerku bez toho, aby som sa urobil ja a je to skvelé, keď žena po orgazme uspokojí orálne, no niečo skvelé. Ok, páni, prajem príjemný zvyšok večera vám, poslucháčom a hlavne mne. Do 6. ešte dlho Foxy napísal. Tak mne, to je samozrejme, každá žena má inakšie položenú tú vagínu a možno, že jeho ten úd nebol tak prispôsobený, aby ju tak dráždil. Ja si myslím, si myslím, že sa zle uviedol. A už raz, keď sa zle uviedol, už sa to s ním ťahalo do. Aj to môže byť, že potom tá žena popri tom si čítala noviny, pozerala telku a nevedela sa spraviť, no a... Je tu šťastná žena, vokónka, orgazmus mám pri každom sexe, najradšej mám, ak mi priateľ vylíže mušličku. To je dobrá zábavečka. Mušlička bola, dúfam, myslená ako buchta. Pobucha potom a už je to okej. No ako je na tom Rebeka z Bratislavy, sa dozvieme už v tejto chvíli. Rebeka, pekný večer aj tebe. Dobrý večer. Ahoj, Rebeka. Čau. Čo robíš takto neskoro večer? No, s kamarátmi. S kamarátmi. Zažívaš orgazmy? Práve teraz? No teraz nie. Vieš, prečo sa jej pýtam, že čo robí dnes večer, lebo ma pozerať, že dobrý deň, vieš?
Ale nie, to je sranda. No. Pamätáš si, kedy si zažila prvýkrát orgazmus? Pamätáš si ten deň, tú hodinu? Hodinu ani deň si bohužiaľ nepamätám, ale viem, že to bolo dosť dávno. A kedy si zažila naposledy? Včera. Včera? Neskoro. S kým? S priateľom alebo s nejakým cudzým chlapom? Sama. Sama? Tak Tu ty ti si naša. tleskajú všetci si to často. Tam asi to robíš najradšej teda, hej? Prosím? Tam asi No to najradšej robíš, sama nie. Aha. Najradšej s niekým, To ale ako- keď nie s kým, tak si vystačím aj sama. To je núdzové riešenie. Ty nepoznáš číslo do fanrádia? Nie tak, ale No, včera si to možno. robila sama, dneska už má 2 kamarátov doma, vidíš, sa poučila. Je tu strašná otázka, my chlapi sme v tomto tak prirodzene diskriminovaní. My orgazmus hrať nemôžeme. Nedá sa to nejako prekabátiť? Dá? Môžeš Dobre. zahrať. Podľa mňa nedá. Vy ste tvrdili pred reláciou, že áno. Ja tvrdím, že môžem zahrať orgazmus občas. Áno, inžinier Vagimír má s tým vlastnú skúsenosť. Ja mám kamaráta, ktorý to robil manželke zozadu a nemohol to zahrať, tak ju oplú. Akože sa urobil, ale to je jediné, čo mohol spraviť. Rebeka, ty si ako na tom. Ty hráš orgazmus, alebo to vychádza z duše? Ja nikdy nehrám. Nikdy nehráš. Nikdy si ani nemusela hrať. Nie. A bola si taká šťastná, že hneď pri prvej sexuálnej skúsenosti si zažila orgazmus? Presne tak. Presne tak. Tak ona má dar od Boha, že? A aký typ orgazmu zažívaš? Vaginálny, V Ktorý- podstate všetky, okrem toho análneho, no. okrem análny. Análny si ešte neskúšala, alebo si nezažila? Nemám o to záujem. Nemáš o to záujem. Akože si to už ako, volá, kto sa ti už tam snažil trošku. Samozrejme. Samozrejme, ale sa ti to nepáčilo. Zle sa uviedol a... Málo ste mastili. No, to nech si robia chlapí medzi sebou, ale so mnou to robiť nebudú. Aha, tak si sa rozhodla. Tak to je... Si zásadne proti análu, hej? Áno. A myslíš si, že pri tom orálnom sexe môžeš zažiť orgazmus? Skúšala si to? Ako keď urobím niekoho a že môžem zažiť orgazmus pri tom? Áno, že tak ťa to teší, že si urobila toho partnera ústami, že aj ty zažiješ voľaký orgazmus. No, to je veľmi nepravdepodobné podľa mňa, ale tak možno raz sa to stane, neviem. Koľkokrát dostaneš orgazmus počas sexu? Záleží od toho, koľko tomu venujeme času. Ak je to nejaká rýchlovka, tak 2-3 krát. Fúha, tak ty A si keď to voľaká... není rýchlovka? Prosím? Keď to není rýchlovka, tak koľko, prosím ťa? Tak najrekordnejší počet, no čo ja viem, 10. Ty si voľaká multiorgazmická. Kozmická. A medzi orgazmami nemáš žiadny problém, akože dostaneš orgazmus trošku, nemusíš oddychovať, hneď ideš... Nie, som naštartovaná na ďalší. Ideš také sinusoidy, že hore dole, že? No, tak. Vždy pripravená holka. A vieš dosiahnuť orgazmus tak, aby si naraz s partnerom sa vyvrcholila? Vieš sa Veľmi tak často. naprogramovať? A to si trénovala nejako, alebo to máš dar od Boha, že si to takto To mám narodila? asi taký dar. Dar, tak to si Je váš. šťastná, no. No, Veľa dievčat by si to s tebou chcelo vymeniť, ver tomu. No, A používaš aj nejaké pomocné, čo ja viem, pomôcky, aby Nepoužívam. nič, žiadne látky, alkohol, cigarety, nič, Nie, vôbec Viagra, nič. Úplne prirodzene. hej. Tak to je super, to ti Počkaj, baví ešte sa zároveň. chcem opýtať jednu otázku. Keď sa odbavuješ, keď sa urobíš, zatváraš oči pri tom, alebo prevrácaš, alebo kričíš, alebo čo robíš? Zatínaš ruky, peste, dávaš na bradu frajerovi, trháš mu vlasy, čo robíš? Aké sú prejavy tvoje? Záleží to aj od partnera, alebo od toho, či som sama, alebo s niekým, no. Tak trošku doškrabeš partnerovi aspoň chrbát. No, občas možno. Alebo len tak ručíš potichu. No, potichu ani veľmi nie. Si v extáze. Áno. Ani nevieš, čo robíš, proste si taká uletená. Presne tak, nekontrolovateľný orgazmus asi tak. Takže teba nikam frajer radšej sa mu nepúšťa, aby to mal pod kontrolou. No, A keď si to robíš sama, ako sa prejavuješ? To je posledná otázočka na telo. myslím, že tak kľudne. Kľudne. Veľmi, Akože, keď si to áno. urobíš sama, tak neručíš, tak nekričíš, tak máš Áno. taký dobrý pocit proste a konec. Áno. Tak, dobre. Ďakujeme ti veľmi pekne, že si nám zavolala, Rebeka. A ostatná No, linky? Takže ak by si mala niekedy núdzu, zavolaj nám do Fanrádia. Je tu kopec chalanov, istotne ti niekto pomôže, alebo aj viacerí. Minimálne sa budeme radi na to pozerať. Zostaneš ešte na linke, nadiktuješ nám našu adresu, posielame ti voľaký pekný darček, čo si môžeš vybrať. Dneska máme erotické prádielko, vibrátorík a že vraj dostaneme aj voľaký Johimbín zajtra od sponzora.
Rebeka, samozrejme, môžeš nadiktovať aj svoju adresu, nielen našu. Ale ešte sa budeme venovať aj vašim SMS-kám a e-mailom, lebo teda chodia ako divé. Mládenci, veď pozdravte to kalciové mlieko truhlíka. On by ma urobil do 3,12 minúty. Vyjadrím sa k orgazmu. Ja používam techniku rýchlo a zbesilo. Dosahujem orgazmatron skoro stále, keď má chlap riadny čakan. Napísala takže Simonka. Asi ide o veľkosť. Obaníkov šťachaných. Takých fáračov. Potom zvláštna otázka, ako si to mám urobiť sama? No najlepšie s prstami, s vibrátorom, s jazykom Podľa vlastným. veľkosti, Počkaj, baseballka. myslíš, že by sa tam vedela dostať hlavou dole? Taká hadia žena. Hadica. Stačí hadica. Stačí jedna hadica, urobíš sa. A čo takto orgazmus po záhorácky? Neviete? No predsa už sú. Dobre, myslím, že stačilo by zatiaľ aj z tých e-mailov a SMS-iek. Sú niektoré naozaj veľmi veselé, veľmi príjemné. Veľmi veľa telefonátov. Áno, budeme sa im venovať aj naďalej. Vy stále môžete písať kfun@fanradio.sk 0904 14 14 12. Do SMS-ky píšete kfun, medzera a potom text. Stále sa dnes rozprávame o orgazme. My sa veľmi tešíme z toho, ako sa zapájate do dnešného kefanu. Prišla tu taká otázka, čo takto análny orgazmus medzi homosexuálmi. Mám homosexuálnych kamarátov, ktorí orgazmus cez anál dosiahnu. Čo takto nahodiť takúto tému aspoň na pár minút? Pýta sa Matisek z Bratislavy. Matisek, potešíme ťa. Takáto téma bude nahodená na celý jeden kefan. Takže budeme sa rozprávať o homosexualite. Presne tak. Celý večer o tom. Takže zhruba o mesiac by sme to mali mať. Raz príde na aj scéne. na to. Inžinier Vagimír, na teba takáto otázka. 12 krát to nech hovorí tomu, kto seno žerie. Čaute, Andrej napísal. Andrej, počúvaj. ja mám na to svedkov, takže... Ale my to nie sme. Vy ste to nie, ale ja mám bývalých spolužiakov z Vysokej školy ekonomickej z Intraku, z Horského parku, ktorí... Počkaj, oni boli pri tom, hej? Neboli pri tom, ale potom ma videli, ako som vyzeral a nevedeli, nechápali, čo som ja robil, lebo som bol úplne vyžmýkaný. Dobre, tak druhá podľa záležitosť na teba, inžinier Vagimír. Čaute chalani, práve som si vás pustila a mňa by napríklad zaujímalo, ako znie taký dobre zahraný orgazmus práve od vás. Ceny pre vás žiaľ nemám, Katka napísala, takže Vagimír, musím povedať Katke, že ja som úplne tichý orgazmista. Že to si nikto nevšimne, že ja dosiahnem orgazmus. A tak to zase asi kecaš. Tak ale opäť ja máme to. Nie, fakt, ja som úplne tichulinky. To si ani nevšimneš. Rozdiel medzi tým prvým a 11. orgazmom bol aký? No, prvý bol... A ten posledný bol... Nie. Ja som úplne tichulinky. Neveríme ja si nikto nevšimne. Ja to môžem robiť aj vo veľkom dave. Veríme. Môžem to robiť aj vo veľkom dave, nikto si nič nevšimne. Nenápadne v metre, pritlačím sa na nejakú, vieš. Mali by sme pomôcť aj jednému zúfalcovi opäť. Som Milan a som z Dolného Kubína. Mám frajerku, s ktorou chodím už rok a pol a ona mi ešte nedala. Čo mám robiť? Prečítajte to, prosím, nech to počuje. Nech sa hanbí za to. Skôr trochu strážiť, možno, že ona chodí úplne niekde inde ako s tebou. A podľa mňa by sme jej mali povedať, aby nerobila už fóry okolo toho. Raz to musí... Ona nerobí fóry, asi, ale iba jemu robí fóry. Iba jemu robí fóry. Počúvaj, čo keby si našiel nejakú inú? Napríklad. Ona by potom začala žialiť, možno, že by ti dala. Minimálne fajku, áno. Zdravím, počúvam, ako sa bavíte o orgazme a radíte pánom, nech si ho najprv vyhonia, aby potom dlhšie vydržali s partnerkou oka. Len ich upozornite, nech dlhodobo nepraktizujú zadržiavanie semena, pretože to môže viesť až k poruchám vystrekovania semena, prípadne problémom so zvieračom prostaty. To som si nevymyslel, takýto výklad mám od urológa, sexuológa. Majte sa, prosím, zachovajte moje meno v anonymite. Ďakujem, Janko Mrkvička. Takže tie prstenie, tie krúžky, čo sa naťahujú, vieš, na predĺžovanie, tak to neodporúča tento pán? Není to na predĺžovanie kára, je to na predĺžovanie výstreku. No, zadržovanie, ale vidíš, hovorí, že nezadržuj. Dých myslel. Ja môže sa udusiť. Nezadržuj dých, aby sa nerozkašľal, chlape. No, toto je úplný už brutál takmer. Keď prášim tú svoju, tak ani neviem, že to mám. Ale ako náhle švihnem bratovú priateľku, striekam ako dobrovoľný požiarník. Máme to isté, tieto problémy. Takisto sa nám to stáva, ale tak bratovi to nerobím. Myslím, že prvý chlap je v tejto chvíli na linke v rámci dnešného kefanu, ak sa nemýlim, aby sme nezabudli aj na tohto človeka. Si ešte na linke? Jasné. Ahoj, odkiaľ voláš?
Z Pruského. Ako sa voláš? Peter. Peter, počul som, že nie si sám. Nie. Peťo, prepáč, trošku tichšie to rádio, prosím ťa. Áno. Ešte tichšie. Ešte. Už je Dobre, to. Super. Takže hovoríš, nie si sám, je tam aj s tebou tvoj šéf. Skoro. Teraz on ťa diriguje, že ako sa budeš... Ako sa máš tváriť do Fan rádia? Asi tak. Počúvaj, myslím si, že u chlapov to není problém. Zažil si orgazmus hneď na prvýkrát. Jasné. Nebol to taký urýchlený orgazmus, taký predčasný? Nebolo to ešte pred prvým krátom? Nie. A čo na to partnerka? Tak ona bola panna. Takže ona... Bola úplne moja prvá partnerka, bola panna do okolností, tak... Takže nestalo to za nič ani z tvojej strany, ani z jej, asi zrejme. Máte síce pekné spomienky, ale... rozumieme. Vieš oddialiť ten svoj orgazmus, ako vieš počkať, kým sa tá partnerka dostane? Áno, už som sa to naučil. Aha, takže som sa chcel opýtať, že kto ťa učil, ako si sa učil, aby si porozprával ostatným? No tak, učil som sa sám. Som takzvaný samouk. A prečítal si voľakú literatúru aj o tom? samohonko. Ja, samohonka nie. Ale literatúru si voľakú prešiel. Jasné, poprečítoval som dosť toho. Takže potom si začal trénovať, aby som dobre rozumel tomu? Áno. Zadržoval si to, naťahoval si to, aby to čo najneskôr... Áno, oddialoval som to 106. A teraz si úplne ovládaš svoje telo. Áno. Teraz sa spravíš, kedy chceš. Som skoro profík. Napríklad minulý rok si vôbec nechcel. Koľkokrát sa spravíš takto za večer? Ty maximálne. Tu na kolega sa spraví 12 krát, to už všetci vieme na Slovensku. Raz som to zažil. Už odtedy to bolo stačilo. To bolo taký... Ty nám povedz, koľkokrát si sa spravíš. Kolega je superman. To ja som maximálne, čo som bol, tak to som bol 5 krát. 5 krát, že? To som aj ja, áno, 5 krát. 5 krát, ale to sa ti len raz stalo, skúšal si to, alebo sa ti to stáva bežne, že 5 krát sa pôjde spravíš? No tak 3-4 razy, ale 5 krát bolo asi najvyššie. To si len robil akože do Guinnessovej knihy svoje vlastné. A nie, to ma chcela priateľka zmoriť. Aha. A keď, čo ja viem, s priateľkou idete na to, vyžaduje ona voľaké pomôcky? Nie. Bez problémov aj ona dosiahne už orgazmus. Už ste taká zohratá dvojka. Jasné, tak už dlho spolu chodíme, tak... Koľko už spolu chodíte? potrebuje? 3 roky. A baví ťa to stále s ňou? Tak nehovorí, že som verný. Aha. To sa nedá, jasne. Takže treba občas aj... Vieme, o čom hovoríš. Treba zmeniť trošku zeleniny. A keď ideš voľakou cudzou babou, robíš to tak, že normálne predohra klasicky, alebo ideš, letneš na to len rýchlo, aby si sa ty urobil a na ňu kašleš? Nie, podľa toho, aká je okolnosť, ale... Väčšinou sa snažíš, aby... odmakať na plné. Tak snažíš sa odmakať, aby si mal dobré renome. Jasné. Dobre, tak to nás teší, že aj takíto chlapi sú, lebo sme pred chvíľou počuli o takých, že ktorí sa rýchlo puf odstrelili a išli preč spať ďalej, alebo na pivo, alebo na diskotéku. Tak to sa není sníť. Dobre, v každom prípade zostan na linke, nadiktuješ nám svoju adresu a my ti pošleme voľaký darček, možno pre tvoju priateľku. Pre priateľku. Máme tu nádherné erotické prádielko. Také erotické prádielko ťa vzrušuje viacej? Tak všetko treba vyskúšať. No, tak máš ráda ženu úplne holú, alebo... No aj v erotickom prádle je to parádička. Super, tak to ďaká Fan rádia vyskúšaš a ďaká Krimi Fiškálu. Jasné, díky. Díky moc, ahoj zatiaľ. Pekný večer, maj sa fajn, ahoj. Opäť načíram medzi vaše SMS-ky a takisto e-maily, naozaj chodia veľmi zaujímavé veci. Som závislý na masturbácii, robím to 7 krát za deň, ale dokázal som aj viac. 12 krát, inžinier. Tak buď klamete dvaja. Nie, díky, že si ma podržal. Mne sa to podarilo iba raz v živote. On teba podržal, on si svojho držal. Ja, on si svojho držal, ale ja som to robil s babou, ty si to robíš sám, tak... Ale vidíte, chalani. Je tu otázka, ako sa mám toho zbaviť? Pomohla by mi nymfomanka? Pýta sa Jano z Kremnice. Voľaké nymfomanky. Určite sa nespravíš toľkokrát s babou, koľkokrát sa spravíš, keď si to robíš sám. Tomu ver, chlape. No a to ti hovorí teda naozaj odborník. Docent Hormón. Čaute. Ja už som čo to odmastil, vieš. Už máš chlpaté dlane hovoriť? Je tu opäť jeden taký postreh, že najlepší orgazmus je, keď pri ňom kričíte svoje meno. Celé? Aj s priezviskom? To je trápne, malo by byť. Ďakujeme samozrejme za tieto všetky postrehy a vaše reakcie. Čakáme na ďalšie. Aj postreky. Je normálne, že pri každom prstovaní dosiahnem orgazmus, ale orgazmus pri prstovaní vagíny som nezažila.
Tak To ma, prstuje? to ma nevzrušuje. Díky, vaša najsexica Alenka. Prstami do vlasov. Aj tak kde sa prstuje, keď dosahuje orgazmus? To sa mňa nepýtaj, to písala Alenka. Ja, možno, že si Tak pomýlila napíš ešte raz, kam to dávaš. No. Kto vie. Stále sa rozprávame teda o orgazme, vy stále môžete reagovať, telefonovať, písať, čo len chcete. My si opäť zahráme. Vo Fan Rádiu sa v rámci Kefanu už takmer hodinu bavíme o orgazme ako takom, ako ste ho zažili, kedy prvýkrát a tak ďalej, rôzne spôsoby, rôzne SMS-ky. Naozaj celkom veselé a príjemné veci chodia, ja sa opäť chvíľočku budem tomuto venovať. Keď sa moja kamarátka odbavuje, tak kričí mami, je to orgazmus? Istotne. Istotne je to orgazmus. To je vzťah k rodine, To je veľmi. tak, to je Upetá je na mamu. úplná mama. Ak je orgazmus u ženy to revanie a kričanie, tak mi susedia kopú a búchajú do steny kvôli orgazmu. Mám to ja antiorgazmických susedov. Nechápu. Neviem, kto píše. No. Tí susedia nie sú spoločenskí. Vôbec sa nezapájajú do cudzích orgazmov. Čaute, kefaši. Stáva sa mi, že niekedy partnerka je skoršie hotová a potom už nechce spolupracovať. Myslím si, že to je nespravodlivé. Myslíte si to aj vy? A ja si to myslím, že je to nespravodlivé. Mal by sa porozprávať so svojou partnerkou, aby to dorobila ručne, ústne. A čo ja viem, iné spôsoby už moc nepoznám. Ale mala by byť taká spoločenská, mala by to dohoniť. Dohoniť, presne. Ako časovo. Ten skos. Odkaz pre tie frigitky. Orgazmus je ako úľava po kýchnutí, ale väčšej intenzity. Tak už víte a môžem búvať. Morská panna. Dobrá teória. Tiež je teória. Človeče, to musel byť ale dlhý absťak, keď si ho 12-krát vyžmýkal, odkiaľ si splašil toľko semena. Ani vojaci nie sú na tom tak zle, inžinier Vagmír, píšu ti tak. Ale ja som sa ja som sa miloval s babou a tak to ma sprúžilo a tak... Istotne, na konci to už bolo dosť také... Ten posledný výstrek by ma zaujímal. Či to nebol len taký vzduch, že... To len taká či mu to tak kvapočka. nerobilo. To už len kvapkalo, to už len nič, akože... Bolo to už bolestivé. To bolo viacej bolesti ako zrušenie. Práve si to robím s mojím 32 cm vibrátorom. O 2-3 minútky budem vrieskať od orgazmu. Dnes už 6. krát priateľ išiel do roboty. Ona je multiorgazmická. Áno. A priateľ to žena. Má pracovitého priateľa doma, Robertka. Prečo tie baby predstierajú orgazmus, však tým okrádajú iba seba. Keď ju chala nevie spraviť, nech sa dorobí sama. Alebo nech nám zavolá do Fan Rádia. Pred ním. Aj to je vzrušo pre oboch, Snake píše. A myslím, že by sme sa mohli opäť človeku na linke venovať. Mal by tam niekto byť. Dominika by mala byť. Si tam? Áno, som tu. Ešte si nezaspinkala? Ešte nie. Ale vás tam bol ako viac? Koľko vás tam je? Je nás tu 5. 5 báb? 5, áno, 5 A čo báby robíte nás takto tu. neskoro večer spolu, baby? Neskoro večer? Prázdninujete? Prázdninujete. Prázdnujeme, no. Máte prázdniny, tak istotne Prázdniny, no. žúrujete. No, žurujeme. A Tak kde to sú bolo tí také... chlapi, tí spolužiaci, tí? Vy ste blavačky? No, hej. A kde máte tých orgazmizátorov? Organizátorov? Áno, Máme jednu organizátorku. organizátorku a chlapov, takže nevoláte na takéto žúriky. Chlapov nemáme žiadnych. Nemáte. No Nie, povedz to je nám, čisto dámska jazda. aha, dneska dámsku jazdu a... Čo by ste s chlapmi robili? No presne tak, My na také dámske jazdy najradšej chodíme. No, tak jasné. my sa tam tak stratíme. Počula si už o orgazme? Myslím, že niečo už asi áno. Od kamarátok. Múdre knižky už mi niečo povedali. Takže ty s tými skúsenosť ešte s orgazmom nemáš. Prečo myslíš, že nemám? Že keď hovoríš len tie knižky. Ale tak myslím, že nejakú už mám snáď. Áno? Koľko máš rokov? No, 20. 20. To už sa korčula, to už musíš mať to za sebou. A kedy si zažila ten prvý orgazmus? Pamätáš si to ešte? No, tak matne si pamätám. Matné, no bolo toho dosť, keď to bolo matné. Bola si taká opitá, že si to nepamätáš? Nebola som taká opitá, ale ne, bolo to fajn a bolo to, povedala by som, že to bolo toto leto. To bolo leto. presvedčiť, že bolo to fajn. Mhm. A bolo to s priateľom, alebo bola len taká náhodná známosť? Ne, bolo to s priateľom. Priateľom, ktorým si už chodila aj 3 hodiny. Ne, normálne vážne, oficiálne, proste s priateľom a všetko ako má byť, proste. Počkaj, ale keď si zažila toto leto orgazmus, tak dovtedy si koľko? Dovtedy nezažila spávala nič? s niekým? Dobre, spávala si s niekým, ale jak dlho? To vtedy len hrala orgazmus. Hrala?
Brala si? To naraz hovorí, ja neviem teraz, na ktorú otázku mám odpovedať. Povedaj nám na to, že keď si spávala s niekým doteraz, čo si určite spávala, či si nezažila teda žiadny orgazmus, alebo aspoň si sa nejak inak ukožila? Ne, nespávala som dovtedy s nikým. Ty si máš 20 rokov, prosím ťa, dievča. No, A teraz si prišla o poctivosť? Ja som čakala na toho pravého proste. Tak ten prišiel, lebo... Kde odstavil koňa, chlap? Toho bieleho. Kde ho odstavil toho koňa, ten princ? Takže ty si zažila teraz orgazmus hneď pri prvom sexe. Ne, nebolo to pri prvom. Akože skúšali ste už predtým a Jasné. a nedosiahla si nič, tak si mu povedal, že počúvaj môj, tak toto ďalej nepôjde. A vyšúkaj ma poriadne, lebo už za sebou nebudem stretávať. Tak to bolo? Jasné, niečo v tom zmysle skoro, no. Nepovedala som to až tak strašne hrubo, ale niečo v tom zmysle. Ale si mu to naznačila. Hej, jasné. A- Myslím, že to pochopil aj sám. A ako sa zmenil? Čo robil inak? Čo robil inak, no? Nepovedala by som, že niečo robil inak, ale povedala by som, že potom to už bolo iba lepšie a lepšie. Ako robil dlhšie tú predohru, alebo trošku dlhšie ťa obšťastňoval, alebo menil tie polohy, skúšal aj trošku jazyk, prsty, voľaké pomôcky erotické? Všetko dohromady, jak má byť. Proste. Všetko dohromady. To akože sa spamätal zrazu, keď si mu dohovoril? Áno, presne. A prečo si on dovtedy myslel, že tebe bolo dobre? On musel byť voľako, on si... Naivný, Naivný, no. Asi áno, no, asi to tak určite. Asi on si myslel, že keď sa on spravila si sa aj ty, že? Ale ne, to si nemyslel určite. On bol z toho vždy sklamaný, ale tak bohužiaľ, no. Aha, takže už o tom vedel, že niečo není v poriadku. Áno, presne tak. Aký pocit máš, keď zažívaš orgazmus? Ako sa prejavuješ? Ako sa prejavujem triaškou. Teraz sa to celé telo? Aj tie zima. Na nimi zima, ale to taká strašne príjemná triaška. Aj si trošku vlhšia potom? Pritom? Na čele. Som potom trošku hlbšia. Vlhšia. Mokrá. Vlhšia, no ja myslím, že asi áno. Takže chlapec má istotu, že rok ho aspoň nepodvedieš teraz, keď si sa urobila. Určite, hej, no. Minimálne. Ešte tak vidím. Ešte chodíte stále spolu? Áno, minimálne na rok. Dobre, okej. Takže pozdrav tvojho priateľa, ja mu gratulujem, že bol taký inteligentný, že pochopil. Že to pochopil. A že povedala, že nech sa už urobíš takomto pochopil. A že ťa dokázal spraviť, odtedy mu to ide istotne bez problémov. Zostaň na linke, pošleme ti veľaký darček dnes večer od nášho sponzora. CDčko, teda. Čo by si chcela? Aké? Nič. OK. Tak, ak by si chcela pomôcť, tak ti pomôžeme. Majte sa. Čau. Krásny večer, opäť sa idem venovať teda týmto SMS-kám, ktoré chodia ako divé. Vždy, keď zažívam orgazmus, nič okolo seba nevnímam a asi tak na 30 sekúnd prestanem dýchať. Keď sa to stalo prvýkrát, priateľ sa tak zlakol, že zavolal sanitku. To je nádhera, tak ona to prežíva úplne až do posledného dychu. Až na smrť. Alebo chcel viacej členov, priateľ. Potom takéto celkom vtipné poznámky, viete, kedy požiadate ženu o ruku, keď už nevládze ústami. Prípadne. Nebudeme to deliť už potom, tie ženy, že sa delia teda dámy, nedámy, fajčerky, nefajčerky a tie fajčerky teda sa delia na polikačky a vyplúvačky. Mám taký dotaz. Keď to tam prvýkrát zasuniem, spravím sa do 2 až 3 minút. Či je to príliš málo, alebo taký priemer? Prosím vás, pozdravte dievčence zo 414 na Súvoráku, píše Julo. Myslím si, že dosť rýchlo sa spravíš. Ale kam to zasunie, chlap, no, na tie 3-4 minúty? Do úla je to dosť dlho. No, do baby neviem. Do zástočky je to tiež dosť dlho. Čaute, sexoši, myslím si, že orgazmus sa dá dosiahnuť iba ak sa vám partner dostatočne venuje. Môj rekord je 7. Všetko vonkajší môj je, ak je orálne. A čo vy, Laura? Laura nám písala? Laura si s Laura, bičíkom. ty zdvíhaj telefóny radšej. Tak, Laura, ale musíš trénovať aj ostatné erogénne zóny. Tak musí si svoje telo sama objaviť. Musíš to skúšať. Nezdávaj to. Neboj sa ani análu. Presne tak. Jeden ďalší veselý, ak kamarátka po kefovačke zahlási vetu, kvôli tomuto som sa vyzliekala, tak evidentne nedosiahla ani predbežnú fázu orgazmu, to sa už ani nepýtam na výkon. No tak to asi sa odbavila ešte, on sa odbavil už pri večeri a ona... Určite už nemá tvoje číslo, neboj sa. A tu som zvedavý teraz, ktorý pán sa spozná v tomto. Orgazmus mávam 2 až 3 krát denne, a to 2-krát prstami a raz s priateľom. Nie vždy s ním, lebo má smiešne malý penis. Ale
Má dobré auto a tučné konto. Značka, ale inak v pohode. Michaela Práve som sa chcel opýtať, že prečo je s ním ona, ale Michaela, každý si to vykompenzuje. Veľké konto a pekné auto. Nemôžeš mať všetko, Miška, nemôžeme, to je presne tak, to je zákon schválnosti. Malý kár, ale sú peniaze, vyber si nákupy, alebo šukačka. Presne tak, malý kár, veľké fáro. Na záver tohto vstupu by sme mohli dať jeden taký celkom milý mail, ktorý prišiel, teda pozriem sa na to, autor Martin Eš, a začína sa to takto. Hi Kefan, počúvam skoro pravidelne z internátov po Žiline, po internete v Žiline. Nevždy mám podobnú múzu, ale dnes sa mi podarila krátka básnička. No, tak môžem prednášať? Môžeš, hovor. Orgazmus je ako láska sama, vlhkosť pod neha krásne uložená. Strieknem to do teba hneď, strieknem ti to do úst prúdom, poďme znova na to s mojím údom. Hore dolu, sem a tam, neboj, riadne ťa vyšmíkam. Šmíkam tu a tam a na zemi, veď sme ako blahom spasení. Ešte trošku pridáme, až sa riadne správime. Už to na mňa veru ide, kam to bude? Poďme spolu, poď, milá, aby si sa mi prvá spravila, už to cítim na tebe, je to skvelé, nádherné. Ach, už to lieta strieka, ako sa ten kondom vyvlieka? Napísal to Martin Heš. Mali by sme mu poslať ten vibračný krúžok, aby dlhšie vydržal. Možno teda, samozrejme, aj Martina odmeníme, uvidíme. Odmeňovať budeme hlavne teda telefonujúcich. Telefónne čísla sú známe, kontakty takisto ovládate. Wonderhraj. V Kefane dnes večer riešime tému orgazmus. Aký orgazmus? Koľkokrát? Vagimír, je tu opäť teda pár reakcií na tvoju 12-ku. No, už som zvedavý. Ale ešte predtým jedna otázka. Mám takú otázku. Je na chlapovi vidieť, aký je v posteli? Aké má tam dole vybavenie? Podľa čoho zistím, že môže byť good? Máte nejaké znamienka? Pýta sa Ria. Podľa auta, konta. Podľa auta, peňazí. Ja musím byť na tom výborne, keďže nemám auto. No, ale ty chodíš do miešanej sávne a tam ťa babi hneď odhadnú. Alebo na nudiaku v lete. Ale za veľkosť nejde iba o rýchlosť. Práve si píšem s frajerkou a tá sa ma pýta, prečo je sex pre mňa taký dôležitý. Prečo asi? Mám 18. Nech povie niečo dôležitejšie povie, čo je od sexu dôležitejšie na svete. Nech povie jednu vec. Okrem peňazí teda. Pozor, je to žena, bude argumentovať láskou. Píše Andy z Bratislavy. Chalani, ako mám povedať frajerke, nech si oholí tú macinu. Prosím o radu, nutne díky. Podľa mňa toho bobra preč už. Podľa mňa nič nehovor. Pekne ju zober do sprchy, trošku sa osprchujte a potom ju na drzovku ohol. A obočie nehol. Obočie treba nechať tam, kde je. Čaute, práve sme na lyžiarskom, naše baby sú ožraté a my sa nudíme. Čo by ste nám poradili na spríjemnenie chvíľ pri kefane? No, Budú si to pamätať vôbec? Asi nie, tak ale... Tie baby sa... Ale chalani sa budú mať dobre. Chalani si užijú. Tú lížovačku. Vagimír, koľko modrých tabletiek si zjedol, keď si zažil 12 orgazmov za noc? Ale no len sa priznaj a ešte potichu. Počkaj, to bolo za mladí, pred 15 rokmi, vtedy ešte Viagra nebola. Nebola ešte Viagra. Áno, potom je tu jeden veľmi pekný postreh. Môj prvý orgazmus bol veľmi zaujímavý. Mal som asi 13 a dostal som ho tak, že som sa hojdal vo vani dole brusom. A pozor, opäť, teda človek, ktorý... Neverím. Opäť človek, ktorý sa zastáva inžiniera Vagimíra. 12 krát, to sa naozaj dá. Mám to tiež odskúšané, ale to je asi tak minimálne na 2 hodiny, je to vážny maratón. On hovoril 12 hodín. Ja som hovoril 12 hodín, 12 krát. 12 tak toto je nový rekord. Toto už je za 2 hodiny 12 krát, to som musel z toho dymiť. No. Musím, opäť je to tu. Musím podržať docenta. To bol inžinier Vagimír. Mám 21 a keď s partnerkou sexujem celú noc, tak dosiahnem orgazmus aj 15 krát a mne sa to zdá normálne. PS, treba sa do toho vžiť. Vidíš, sú tu rekordy väčšie ako... Tak ja sa asi neviem vžívať do toho toľko ešte. Ty to bereš možno rok mi to chytím. Vieš čo, už to nie, to už nie si najmladší. Tak... A ešte jeden aj zjazvený píše. Niečo iné to chytíš maximálne. Nazdar hoši, raz som mal pomer s babenou, ale s ňou už nikdy viac. 2 mesiace som spával na bruchu, jak prežívala orgazmus. Doteraz mám zjazvený chrbát. Peťo z Bratislavy napísal. To bolo zoologické asi. To je ten takzvaný stromček. Má sa najprv ostriať nechty, alebo veľké rukavice natiahnuť, gumené. Dá sa. Alebo veľké puta. Toľko na teraz k mailom a SMS-kám, ale myslím, že opäť niekto visí na linke. Haló?
No, už to dosť dlho vysím. Vysíš to? Už si sa aj spravila pri tom. Ahoj. Nevadí, že nestojí, hlavne, že pevne visí. Ahoj, odkiaľ voláš? Bratislava. A voláš sa? Eva. Evička. A rôčkou? Ako? Rôčkou máš koľko, devička? Aha, povedal, je to máš koľko rokov? Tak my máme už dosť dokopy, ale tak solo. Dokopy sme na dôchodku. Už dávno. No. Tak dobre, keď hovoríš, že vek je tvoja moc citlivá, taká Ale nie, úchylka. to máš 22. 22, to je super. A pamätáš si na svoj prvý orgazmus? Na prvý si nepamätám, ale na ten posledný, áno. A posledný bol kedy? Sobotu. Sobotu? V sobotu, keď si nemala? Robotu. Robotu. A s kým to bolo? S babou, s chlapom, s frajerom, s kamarátom, s náhodnou známosťou? So susedom, s detkou, s babkou. Nebol tu so susedom, ani z náhodná známosť. Bol taký bývalý frajer, ne? Je aj taký milenec. Udržuješ vzťahy. A Som mi vedel povedať. ľahko dosahuješ A orgazmus? vy, Alebo... chlapci, váš posledný orgazmus? Môj posledný orgazmus? Ty už si mal ten úplne, že posledný, už nikdy viac? Nemal som posledný. No posledný, Bože, chráň. No Ten presne ešte pred tak. nami, No ďaleko. dúfam, že ten posledný je ešte ďaleko pred nami. No počkej, ja Ale ten som sa doteraz posledný. naposledy. Naposledy. Ten ostatný, hej? Ostatný bol Povedz, ráno, nad ránom. Hormón to mal nad ránom. Ale ja som skôr zvedavý na to, že či ľahko dosahuješ orgazmus, alebo... Orgazmus a treba sa vytýkať na ženoch. A prípadne oháňať sa lajdákom. Už mám sucho. Rle. Tak či... Áno, vrle. Už všade. Tak ľahko dosahuješ Pokiaľ orgazmus? 12 musíš mať už sucho. Áno, už mám sucho všade. No No. už mu nemáš. No, hovor. Ľahko dosahuješ, alebo máš s tým problém? Viete, mám také šťastie, že s tým problém nemám. Takže nevyžaduješ žiadnu špeciálnu starostlivosť, ani voľakú špeciálnu polohu. Predprípravu. Presne Ale tak. samozrejme, že vyžadujem. Vyžaduješ, takže nie je to také jednoduché. No, mne vlastne nejde ani o ten samotný orgazmus, lebo to potešenie môžeš mať celé pomilovania, nejde o ten jeden krátky orgazmus, vieš? A vidím už tedy ako na to a presne to, čo ste sa bavili o tom pred chvíľočkou, že či sa dá na chlapovi spoznať, či je dobrý alebo není v posteli, tak trošku sa to spoznať dá. Ako povedz? Podľa čoho? Keď je chlap sebecký, čo sa dá spoznať veľmi rýchlo, tak vieš, že aj tedy to bude také dosť sebecké a o ničom. Nesúhlasím s tebou. Prečo? Lebo ty V si živote môže byť chlap sebecký, ale v sexe nemusí. To sú podľa mňa rozdielne veci. Možno, že ty máš iné Dobre, skúsenosti. tak možno, že No. máš toho viacej za sebou, dobre, tak beriem. A takže ty to prežívaš ako v globále. Od začiatku až do konca máš taký Áno, podľa mňa to psychický orgazmus? mať potešenie zo všetkého, vieš, už to samotného zhádzania. Áno, začne to boskávaním, dotyky, takže... Takže ty sa tešíš z toho, že máš sex. Nemávaš ho moc často potom. Už tak často není, vieš, tak som sa fakt teším. Aha. Aké si znamenie, to nám prezrať? Prečo to dôležité? Áno, veľmi. Áno, a to veľmi hovorí o žene, že? No, povedz nám ty. No dobre, tak povedzte mi, že keď som reakcia, tak Rak. podľa vašich horoskopov. Si telefonistka, teraz nám telefonuješ Asi celkom sympatická a mala si orgazmus sobotu. a máš To ti príjemný hlas. všetko vieme Máš povedať. príjemný hlas taký ukludňujúci. Áno? Takže ty si myslíš, že pri sexe není dôležitý ten konečný orgazmus, ale sex ako celkový akt. Áno, ja si myslím, že to ale väčšie potešenie pre jeden každého partnera, vieš? To potom si znela o tom orgazmu. Takže keď máš priateľa, frajera, nepodvádzaš ho kvôli tomu, aby si zažila s niekým iný orgazmus. Ty vlastne To potrebuješ... je úplne prežívať iná sex. téma. Ne, povedz nám, je to k tomu. Keď to bereš jak sex v globále... Počkaj, má vedľa seba frajera, tak toto. Aha. Je to tak? Nie. Nie? Vieš, to nemám frajera vôbec, to je také jednoduché o tom hovoriť. Tak stalo sa mi, že žiaľ, že som ho pouzila. A dosiahla si orgazmus s tým druhým? A vieš, že áno. Á, šťastná žena opäť. A bolo to iné ako s priateľom? Bolo to také živelnejšie? Bolo to 100-krát iné, vieš, a v tom to bolo možno zaujímavé. My sme boli s priateľom a on bol so väčšinou takýto unavený z práce jedno s druhým, takže nebolo to bohvie čo.
A tento druhý, tak ten bol taký malý chalán. No a dal za to všetko. Chcel sa blisnúť, akože vedel, že to nebude. Tak to je to, že keď máš Ale nie, vieš, to som mala špatné svedomie. Svedomie máš vždy špatné, to je samozrejme, to by bolo zle, ak by si nemal špatné. Všetky dievčatá máte špatné svedomie, ale... Aj chlapi, samozrejme. Ale chlapi by ste špatné svedomie určite nemali. Ja mám úplne špatné. Ale... Zožierame sa tým. Každý deň, no. Samozrejme, ale vieš, ako to je. Príroda je príroda. Nič sa nedá robiť. Jak sa hovorí, chlapi to majú iné. OK. Takže ty si nikdy nezahrala orgazmus? Zahrala. Zahrala si? Raz áno, lebo mala som priateľa a on sa tak strašne snažil a už som bol z toho unavená, som si volala, že konec tejto agónie sa radšej zahrám. A povedala som si raz a naposledy, lebo to je tak vyčerpávajúce a povedala som si, že už to nikdy nezahrám. Uveril tomu? No, raz sa mi to stalo. A vyzeral, že áno. Pozdravujeme ho. Dodnes si na to raz spomenie. No, naletel. OK, posledná otázočka. Super. Či používaš voľaké pomôcky erotické, voľaké krémiky, voľaké vibrátory, aby si dosiahla orgazmus pri sexe, alebo nechávaš to všetko na partnera? Nech sa snaží. Voľaké lubrikačné gely. Nejaké... No, ešte lubrikačné gely nepotrebujem. Nepotrebuješ? Ale sú také gely, čo rozprúdia. A roztiahnu si to? Áno, tak žilky. Žilky? Neskúšala si to ešte. No, tak gel hovorím, nepotrebujem a to ostatné som tam. Ale nemyslím len na análny sex, že tam dávaš gel, ale aj dopredu. Alebo ty mastíš riadne, takže hovoríš... No to nechce rozoberať. Vidíme, že dobre. nechce to tam. OK, si zlatá. Tak už som nechcela rozoberať. Dobre. To rozoberieme to niekedy inokedy. OK, keď budeme hovoriť tému. Áno, presne tak, o všelijakých pomôckach erotických. Ďakujeme ti veľmi pekne, že si nám zavolala. Že si vydržala tak dlho na linke. A hlavne ostane ešte chvíľočku na tej linke, aby sme ti teda mohli potom predať nejaké, teda zadarmo predať nejaké darčeky. Poslať poštou, presne tak. Ak by si nechcela sem dobehnúť do Fan Rádia teraz, pre ten darček osobne. Tak na budúce budeš musieť určite dobehnúť, keď teraz nedobehne. Ďakujeme veľmi pekne. Ostávaj s pozdravom, ostávaj na linke. Opäť nejaké SMS-ky ešte predtým, ako si budeme hrať. Mám kámoša, ktorý o sebe vyhlasoval, že je maximálny preborník v posteli, ale po sexe s našou spoločnou kámoškou mu prischla prezývka 7 seconds. Ja mám takých kamarátov dosť veľa. Tak ale ešte stále není rekordman. Podľa mňa rekord je za 2 sekundy. Píše takisto človek, ktorý verí Vagimírovi. Ja som v priebehu 12 hodín mal 13 orgazmov s mojou milovanou. Dá sa to, ale je to o držku. Uránové bane sú ľahšie, píše Muro. Súhlasím s ním, ďakujem ti. Čo iné ti ostáva teraz? Zaručený orgazmus, píše Andy z Bratislavy, je vraj strčiť vtáčika do vysávača. Verte, skúste. Koľko vatový musí byť ten vysávač? 1400. Ale počkaj, tie rúry, či sa ti prispôsobia? Musíš to mať prepnuté na tie záclony asi. Myslíš ten úzky medzi radiátor? Ten som myslel. Do pravého uhla. Čaute, sedíme všetci 6 chalani na intráku pod Zoborom. Tomu inak ja osobne neverím. A máme tu Janku, ktorá nás všetkých stíha a touto cestou ju chceme pozdraviť a všetci kričíme svoje mená. Ako stíha? Stíha vraj. Ako čo ich stíha? No, možno, že to není Janka, je to Janko. Počúvaj. Zdravia. Maťo, Miro, Dano, Ondro, Piti, Mišo a Janka nemôže, má plné ústa práce. Aha. Ruky? Čo? Ústa. Len ústa. Rieši to ústne. Janka hltať. Úplne posledný v tomto vstupe. Tak tu je zase Laura, tá istá, čo už písala a nie volala. Ja som prvýkrát zažila aj análny orgazmus, teda jedenkrát. Je to úplne iný pocit ako vaginálny. Pre experiment odporúčam ostatným. Ďakujeme, ja skúšať nemusím osobne. Super. Opäť dáme trošku muzičky a samozrejme orgazmu ako takému sa budeme venovať až do 2. hodiny. Zavolaj do Kefanu. Hneď. Budeme pokračovať samozrejme v tej téme, ktorú sme začali tesne po polnoci, teda o téme orgazmus, o orgazme ako takom sa dnes v dnešnom Kefane rozprávame. Dosahujem orgazmus, ale nie vyvrcholenie, tak už mi do 3 bodiek poradte. Prosím vás o to vaša verná poslucháčka, najsexy blondiatá
Veľmi. Katka z Bratislavy. Veľmi Ďakujem za vašu odpoveď. Opäť otrepaná odpoveď. Trénovať. Zastav sa vo farádu. A my ťa vytrenujeme. Uvidíš, že vyvrcholíš úplne. Až na druhé poschodie. No hrozne ste ma naladili, takto prvýkrát skúšam sama. Mám na orgazmus hroznú chuť, priateľ je preč, no dúfam, že mi to dnes vyjde. Petrúšik píše. Držíme ti palce, Petrúšik. Ahojte, vy zvrhlá trojko. Chcem sa vás opýtať, či sa s kondomom oddialuje mužov orgazmus, alebo je to rovnaké s ním aj bez neho. Miriam, ktorej nedáte spať. Oddialuje, lebo trošku škrtí ten kondóm. Znecitlivie ti ho. Tu je človek, ktorý teda naozaj to má dosť smutné. Mne väčšinou pri orgazme trpnú ruky, nemôžem s nimi ani pohnúť. Čo sa týka seba ukájania, sama si to nedokážem spraviť. S pozdravom, Beštia. To, že nemá ti voľaké umelé ruky. Keď to robí sama, tak sa jej trpnula, keď hovorí. Nechápeš. Opäť jedna veselá príhoda. Môj kamoš spravil babenku klobásou, lebo už nevládal. A na druhý deň ju opitý zjedol. Fakt. Babenku zjedol? Klobásu. Klobáska bola trošku mastná, ale nevadí. To je zle. Čauky, neviem prečo, ale hrozne ma vzrušuje a baví, keď chalanom fajčím. Úplne vážne som sa pritom skoro vždy spravila. Aj ja. Babenky, Andrejka píše. To je super. Aspoň dostali sme odpoveď na tú našu otázočku, či sa baba vie spraviť, keď fajčí chlapovi. To je jeden prípad. Jedna z milión, ale aspoň, že máme na Slovensku také prípady. Volaj nám do fanka, prosím. Opäť takýto problém. Striekam strašne čudne. Napríklad som si minulé leštil kopiu a tak ďalej. Tak som, dá sa povedať, nanovo vymaloval. Tak to je blázon. To je veľký malár. Tiež k tým požiadnikom. Takzvaný dráčik. Pravidelne zažívam orgazmus na hraniciach pri vybavovaní colných formalít a kontrolách. Čo mám robiť po vstupe do únie, keď zrušia hranice? No, servítky stále so sebou. Dobre, dáme ešte nejaké reakcie? Už voľakú reakciu máme na linke. Najvyšší čas. Haló, koho máme na linke? Haló, ahoj. Ahoj, kto volá? Čau. Lucia zo Žiliny. Ľudská zo Žiliny. Nespinkáš ešte takto neskoro v noci? Nie. Čo robíš, pracuješ, alebo... Nie, ležím v posteli a chystám sa na spánok pomaly. A prečo si nezaspala doteraz? Prezrad nám. No, lebo som počúvala. Takú reklamu sme čakali, že nám Toto povieš. sme sme chceli počuť, že nám to povieš. Ráno ideš do školičky, hovoríš, alebo máš prázdniny? Áno, do školy. Do školy, tak to ti nezávidím. Povedz nám, zažila si už orgazmus? Áno, samozrejme. Kedy? Prvýkrát. Kedy prvýkrát? A posledný potom. Prvýkrát, ja neviem, to bolo... Hodne dávno hovoríš, ešte na základnej. Dávno. A posledný krát? Posledný krát minulý týždeň. Minulý týždeň s To bola priateľom? otázka, či odpoveď? Minulý týždeň? Minulý týždeň. Á. S priateľom alebo s náhodnou známosťou? Priateľom. S priateľom. Dlho už chodíte spolu? Rok a pol. Od začiatku vám to klapalo, bez problémov ste vždy dosahovali orgazmus? Dá sa povedať, že hej. A aký typ orgazmu dosahuješ? Hádam každý okrem toho análneho. Okrem Oného? Okrem toho povestného análneho. Alebo iný si myslela, počkaj. Análny môže byť, ale napríklad ten vaginálny ti nesedí, hej? Ten vnútorný. Ale ten análny, nie? A dosahuješ orgazmus už aj pri predohre, alebo sa... Ale tak predohre ešte Nie, takže odbavuješ sa raz počas sexuálneho aktu. Hej. A snažíš sa to načasovať tak, aby si sa odbavila naraz s priateľom? Alebo ti to je jedno? Bolo by to pekné, ale väčšinou to nevidie. Väčšinou to nevidie, takže ty si neskôr. Alebo vôbec. Áno, buď skôr, alebo neskôr. Sú len dve možnosti. Buď skôr, alebo neskôr pre priateľa. Áno, to chápeme. A čo na to tvoj priateľ? Čo priateľ? No priateľ je spokojný. Áno, a on je vždy spokojný, samozrejme. Či ste si to už snažili ako riešiť? Ale tak to hádam netreba riešiť, keď máme obidvaja. No, ale ak by ste to chceli tak zosúľať, aby ste vyvrcholili obidvaja naraz. To je, myslím si, že to najkrajšie, keď obidvaja naraz ste úplne v oblakoch. Ako vedieš ho k tomu, že počkaj ešte chvíľu, za chvíľu budem, rozprávaš to sa pritom s ním, alebo ste ticho a zrazu sa urobíš a už som hotová, ty sa teraz správa, alebo jak to máte? Občas niečo také poviem. Že ešte chvíľočku a už budem... Áno. A on čo na to?
Mám ešte chvíľočku. On tiež ešte chvíľočku poprosil. A čo robíš, keď sa urobíš? Škrábeš, kričíš, zjapeš naňho. No také vzdychy. Vzdychy, uvoľni sa úplne. Približ nám to. Vytečieš. Nepribliž. Ak sa tvoj priateľ skôr spravil, snaží sa ťa dorobiť ústami, rukami, voľakým pomocníkom? Áno? Áno. Alebo aspoň rečami. Na budúce to bude. Nie, reči, to na mňa neplatí. Na teba? Ani žiadny darček nejaký? Nie, darček môže aj pomimo. Že tu máš macika, že dneska to síce nebolo nič moc, ale možno na budúce, keď nedostaneš parfém. Nie, to už také hádam ani nebude skúšať nikdy. Takže jednoznačne tvrdíš, že orgazmus je dôležitý? No, tak určite. Ale to nie najdôležitejšie. No. Nie, čo je dôležitejšie? No, ako hovorila tá predtým, Dominika. Že nádherne. Áno. Sa pomilujete. Vy ste romantické baby, vy len o tej láske. Tá láska je dôležitá. Zahrala si už niekedy orgazmus? Ako? Či si už hrala niekedy orgazmus? No, samozrejme. Áno? Často? Krát sa ti to stalo? Teraz už nie, ale zo začiatku ešte. A pamätáš sa ešte na to, ako si to hrala? No hej. Tak si ochotná aj teraz nám zahrať do eteru, že ako to vyzerá vlastne, keď žena hrá orgazmus? Nie. A my by sme ti pribavili voľaké umelé. Epizódu z toho, jak sa na to pripravuješ. Iba kúsok. Kúsok. Prvé 3 sekundy. Nie. Nie si ešte dosť naladená. Tak ale chápem, už je dosť neskoro. Už si unavenečka. V každom prípade ďakujeme veľmi pekne, že si nám zavolala. Pozdrav Žilinu. A ostaň na linke. OK. Majte sa. Čau. O malú chvíľu budeme pokračovať opäť e-mailami a SMS-kami, ktoré posielate už na, dúfam, dostatočne známe kontakty 0904 14 14 12. Do SMS-ky píšete kfun, potom dáte medzeru a potom píšete samotný text. E-maily čakáme na adrese kfun@fanradio.sk. Ja sa idem opäť venovať tým SMS-kám, lebo strašne veľa ich chodí a ani ich nestíham všetky poriadne čítať, tak vy by ste sa mohli snáď venovať niekomu, kto je na linke však. Haló? Haló? Ahoj. Kto volá? Michal, odkiaľ? Banskej Bystrice. Michal z Banskej Bystrice. Michal, povedz, zažil si už orgazmus? Zažil som, ale je to veľmi ťažké, kým ho vôbec zažijem. U teba je to ťažké. U mňa, tak. Jaký je problém? Kde je problém? Snažil si sa problém... to analyzovať? Vieš čo, najväčší problém je v tom, že ja môžem, priateľky už nevládzu. Dá sa povedať, že nevládzu, proste a mne to trvá strašne dlho. Ono všetko, erekcia je, len tá ejakulácia, to vyvrcholenie na konci je veľmi ťažké. A chodeva sa pred aktom vycikať normálne? Lebo... Vieš čo, občas chodím, občas nie, ako kedy potrebujem. Mal by si chodiť. A keď chodíš, tak nie je to jednoduchšie? Ako? Keď chodíš, keď predtým sa vymočíš, nie je to jednoduchšie dosiahnuť orgazmus? Vôbec nie. Vôbec nie. Nemáš to na stále rovnako, hej? Máš to rovnako. Stále rovnako, vieš čo, ja ti pijem, už aj som si kadejaké tieto pokúpil, tie ženšeňové a tieto hovadinky a vôbec akože neúčinkuje to. Priateľka, jednu priateľku mám stálu a popri tom občas, ak sa dožičí, no tak skúšam to aj s nejakými inými a proste dosiahnuť to, ale vôbec akože niekedy 3/4 hodina a priateľka je hotová, je z toho nešťastná. Iní by povedali, že šťastný človek, ale vidím, že asi to z mojej strany není taký asi šťastný. Tak nie. Vieš čo, z mojej strany fakt akože som z toho akože dosť nešťastný, že je to proste vo mne a kadejaké tieto, ja neviem, chreňové, ja neviem, kadejaké mastičky a ja neviem čo všetko už, aby že sa to urýchlilo a vôbec nie. Priateľka kedykoľvek, vieš, je už, dá sa povedať, že vyčerpaná, alebo už kadejaké aj tie emulzie, aj tie krémy a kadejaké lubrikanty používam, aby vôbec a dostatočne dobre cítiš priateľku? Dostatočne dobre cítiš priateľku? To trenie je tam dosť silné? No, on ich strieda, povedal, že má aj iné. Máš aj iné priateľky. Áno, mám. Ale či cíti, vieš, ako ide teraz o veľkosť, či ho nemá moc malého, či cíti vôbec to trenie, keď to tam šupne, že či ho to vyšuje? Vieš čo, tak ti poviem, že trenie je tam, cítim ohromne trenie, len to vyvrcholenie je tam. A neskúša si to dorobiť s rukou? Nedohľadne, no
Keď to robíš kedy, sám sebe. niekedy fakt je to ťažké aj mne samému ako rukou, akože sa hovorí, že najlepšie samému rukou a Ale ja vieš, mám problém aj s tým. že už cítiš, že možno, že by sa ešte vyťahneš a rukou to dorobíš na jej prsia, alebo... Počkaj, a nepáčia sa ti viacej chlapci? No, čakal som takúto, ale nie. Čisto ženy, čisto... Proste Proste sa heterosexuál. vytýkaš na ženoch. A bol si už u urologa? Bol si náhodou, či tam nemáš náhodou niečo upchaté, alebo... Nie, nebol som, Spomínam. ale mám priateľa gynekológa, rozprával som sa s ním o tomto, akože tiež bol v tom, že akože mi závidí, ale povedal som mu, že skrz priateľku, že ju to akože deprimuje, že ona mňa nemôže uspokojiť ani Ja mám sexuálne priateľky. overenú jednu verziu, že keď mi to robí pusou, baba, ústami, tak nech ti druhou rukou robí troška po tých vajíčkach, nech ti ich masíruje. Ty to tiež tak? Ale ja sa neviem Je to spraviť, urýchli. keď mi to robí pusu. Aha, Ja sa tak neviem. ty zás máš ten Ja mám ten problém, že keď mi to on robí zás ústami, musí neviem sa krcať spraviť. od rána do večera. presne. Ja ti tak poviem, keď mi to robí ústami, triemi aj varlata, triemi medzi análom, všetky tie Na boisku, citlivé takzvané. body a Tam, kde gule dopadajú, tam je boisko, takže tam ti to Tam. tiež, hej? A skúšal si to aj do análu? Tam si necítiš? skúšal som to do análu, ešte akože skrz to, že citlivejšie a užšie a poviem ti, žiadny rozdiel, skôr by som povedal, že v niektorých prípadoch majú ten anál ešte širší ako mušličku, dá sa povedať. A Tak neskúšal to máš teda kamarátky. Neskúšal si zabehnúť lekárov, oni majú aj voľaké také elektrické prístroje, elektrošokmi, to skúšajú trošku urýchliť. Elektrošok mi, vieš čo, rozprával som sa s týmto mojim kamarátom o tom, s tým gynekologom a povedal mi, že čisto na tie ambulancie do Rakúska, že by som aspoň chodil dávať, že to tam musí byť proste nazbierané a ja som mu proste povedal, že áno, určite, ale za tých 400 korún, prosím ťa. Na čo do Viedne? Neoplatí sa to. Ja si myslím, len tie mastičky na prekrvenie nejak by ti pomohli. Alebo Asi nič iné ja by také. som povedal, navštevujte swinger party a budeš istotne král. Jedno ti poviem, bol som aj na swinger party a tiež bolo to... Vyrbal si to tam všetko a zase nič, zase sa neurobil, že? Asi tak to Zase. dopadlo. Zase išiel som domov, zase hlava v smutku. S dlhým nosom a s veľkým károm zase išiel No, domov. plným, Tak nabitým. nie s zlým károm, no nebudem hovoriť, ale není to najmenšie a fakt citlivosť skoro po tej 3/4 hodine, možno aj to len tak. Ja by A som nie navrhoval, vždy so svojou pomocou, tak trošku trénovať. Tuto možno, že aj tréning Skúsiť by... sa sústrediť aj Sústrediť na to, sa na to, bol aký dobrý. ale zo začiatku asi, Porňa lebo- si pustia, snaž sa čo najrýchlejšie sa urobiť. Že Podľa teraz sa musím, no a tú hranicu, keď ty preklenieš už, že sa nespravíš, už potom ťažšie sa spravíš. Takže skúsa hneď od začiatku na to zamerať, že aby som bol čím skôr. aby si... ide o to, že čím sa viacej na to zameriam, či už pozeráme pečko s priateľkou, či už skúšame pri kamerovaní, či už pri fotení, alebo cez čokoľvek, cez čo ona navrhne, aby sme to skúšali alebo urýchlili, alebo cez čokoľvek. A keď sa na to ešte viac sústredím, tak sa to ešte viacej predĺží. A nemôžeš ty mať voľaký taký psychický blok z detstva, že ťa prichytila mama, keď si... Vieš čo, mama ma Ešte nikdy bambusa. neprichytila, lebo to bolo vždy na záchode. Aha. A vieš, na záchode sa zamykáš. A na záchode sa nespravíš rýchlejšie? Nemôžeš mať takú trávnu, že potrebuješ záchod, aby si sa rýchlejšie spravil? Nie, skúšali sme to aj na vecku. Všade a Nič. je to ťažké. Skúšali sme tých absolútne v bazéne, na verejnosti, mimo, osobitne, či už v posteli alebo v bazéne. Tak jediná rada, no, Skús to kamaráta mať viacej priateliek po ruke, alebo skúsiť sa poradiť so sexologom, voľakým skúseným. Nie kamarátom, gynekologom, ale sexologom, Jasne, ktorý sa stará o chlapov. Skôr psychicky, že či... Áno, čo či tam ti nie je nevie voľaký pomôcť, blok, no, taký nejaký blokovaný. Alebo či tam... Mohlo by byť, len kto ho vie čo. Vieš, ale ide o to, že Nesmie sa hanbiť, lebo ide o tvoj život. ide o to, že zo začiatku sú priateľky spokojné, je to OK, ale potom, keď vidia, že oni nemôžu a oni sú už... Tak lezie to do času, čo si myslíš? Áno, za pol roku je vybehaná jak presne starý tak, bicykel, no, však presne tak. Ona ráno stáva do roboty a čo si myslíš, bude s tebou šašku a 3 hodiny v noci? Tak to nie. Na to tak nemá náladu. presne tak. O to ide. No. Mal som babenku, išli sme z raz, dva, tri, z diskotéky a takisto zobral som ju do auta a ona, že proste túžila, roztúžená bola, zobral som ju v aute a ona, že to chce, že ma chce proste okoštovať ústami a hovorím, dobre, v poriadku, ale nezaručujem ti, že sa to dokončí a
A nič. Bola z toho nešťastná, pol hodinu ma držala v ústach, ako sa povie, obrábala. Ale ináč, mám pre proste teba s tým, dobré povolania, že môžeš robiť... Že už proste krv sánke. Ale mám pre teba dobré povolenie. Môžeš obšťastňovať ženy, ktoré nemajú chlapov. Alebo rozbíjať oreky. Finančne veľmi vynášajú biznis. Oreky by si mohol ešte rozbíjať. Napríklad vo Viedni, myslím si, že sú také bary, kde chodia len ženy a takýchto chlapov zháňajú. Ty za deň môže stíhať všetky. Alebo to by si mohol byť aj... alebo pornofilmy natáčať. To by si bol ináč milionár. Nevadí, zostaň na linke. Ďakujeme, že si zavolal. Moc sme ti neporadili, ale aspoň bola, keď dobré vhodné povolanie sme ti našli. Tak s rokom si Freddy. No napríklad. Tak čau. Ahoj, každopádne ja sa ešte budem venovať chvíľočku aj týmto SMS-kám, ale už naozaj len sekundu, pretože aj by sme mohli končiť. Ešte sme nepovedali budúco týždňovú tému. Áno, takže budúci týždeň budeme preberať sex so známou osobou, s celebritou. Áno, alebo takou... Najznámejší sused, ktorého celá ulica pozná. Napríklad, alebo poštár, alebo tak, ale proste osoba známa, veľmi známa, ktoré poznáme z médií. Alebo od niekiaľ alebo tak. Z časopisov. Z bulvárnych, no. Každopádne ešte môžeme dať, teda stíhame 2 e-maily, 2-3. Raz som natrafil na holku, ktorá potrebovala k orgazmu počúvať black metalovú hudbu z mojej zbierky. Pritom bola diskofilka, to som ešte nezažil. Aj Tina píše zo Spojených štátov, ale to je dosť taký dlhý mail, takže toto už si necháme. Možno na inokedy, možno na inú tému. Uvidíme, že čo sa s tým bude dať robiť. No a samozrejme teda spomenuli sme už tú budúco týždňovú tému a myslím, že už mi neostáva teraz nič iné, len poďakovať pánom inžinier Vagimír. Ďakujem veľmi pekne, ďakujem všetkým tým, ktorí nám volali a sa aj ospravedlňujem, ktorých sme nemohli pustiť do éteru. Ďakujem všetkým tým, ktorí písali a pozdravujem všetkých tých, ktorí nás počúvajú, napríklad Miro Vojak Chovanec, ktorý nás počúva v autobuse. Docent Hormón. Ja vás všetkých zdravím. No a samozrejme, o týždeň sme tu. Dúfam, že v rovnakej zostave uvidíme ako odborný asistent Chlipnička. Zbiera skúsenosti niekde, pani? Snáď sa dostaví, áno. Snáď áno, uvidíme. Každopádne s najväčšou pravdepodobnosťou tu budú aj Wonder a Milo. Majte krásnu noc s Fan Rádiom.